Výkupné v bagetách, trable s umelou inteligenciou, koniec bezpečnostnej idyly v Apple, varovanie signálu. Sumár minulého roka v kybernetickej bezpečnosti má rekord. Najkratší čas, ktorý útočník potreboval na začatie laterálnych pohybov v napadnutej sieti, bol 51 sekúnd. Priemerný čas prieniku útočníkov do systému klesol v roku 2024 na 48 minút. V kontexte týchto čísel si je potrebné uvedomiť, že 79% narušení bezpečnosti prebehlo bez použitia malvéru, keďže útočníci využívali priame ovládanie klávesnice a iné nenápadné taktiky na vyhnutie sa detekcii. Nárast útokov phishingom, keď útočníci ovládajú obete presvedčivým sociálnym inžinierstvom, zaznamenal medzi prvou a druhou polovicou roka 2024 nárast o 442%. Tak sme sa pozreli na udalosti, ktoré rezonovali svetom kybernetickej bezpečnosti v prvom kvartáli, či už ide o veľké udalosti, trendy alebo kuriozity. Počuli ste už o bagetových vydieračoch. To je taký kyberbezpečnostný vtip. Ransomwareová skupina Hellcat zintenzívnila útoky na kritické odvetvia vrátane vládneho a energetického sektora. Gang využíva najmä taktiku dvojitého vydierania. Ich prístup zahŕňa verejné ponižovanie obetí, ako to bolo vidieť pri útoku na spoločnosť Schneider Electric, kde požadovali výkupné $125,000 v bagetách. Bagety boli vtipom s odkazom na francúzsky pôvod spoločnosti Schneider Electric. Skupina však reálne požadovala platbu v kryptomene Monero, ktorá je zameraná na súkromie, anonymitu a bezpečnosť. Na rozdiel od Bitcoinu, kde sú transakcie verejné a sledovateľné, Monero má súkromný blockchain, kde nie je možné sledovať odosielateľa, príjemcu ani sumu transakcie. Takéto incidenty poukazujú na stupňujúcu sa sofistikovanosť ransomwareových hrozieb zameraných na organizácie závislé od umelej inteligencie. Stret záujmov vlád a komunikačných platformiem má ďalší míľnik. Spoločnosť Apple zrušila funkciu rozšírenej ochrany údajov pre používateľov v Spojenom kráľovstve na základe požiadavky tamojšej vlády. Tá v rámci zákona o vyšetrovacích právomociach požaduje backdoor na prístup k šifrovaným údajom v službe iCloud. Zálohy iCloudu, úložisko, fotografie, poznámky a ďalšie údaje už nebudú mať end-to-end úroveň šifrovania. Stanú sa prístupnými pre Apple a s príslušným zákonným povolením aj pre orgány činné v trestnom konaní. Šifrovaním v pokoji enkrypčné trest ostanú chránené zdravotnícke informácie, iMessage a FaceTime hovory. Platforma Signal oznámila možné stiahnutie spoločnosti zo Švédska, ak vláda presadí zákony vyžadujúce prístup k zašifrovaným údajom používateľov. Švédsko uvažuje o právnych predpisoch, ktoré by službám šifrovaných správ nariadili uchovávať údaje o čatoch počas 2 rokov a na požiadanie poskytnúť prístup orgánom činným v trestnom konaní. Takýto postup pre komunikačné platformy znamená povinnosť zaviesť dešifrovanie komunikácie používateľov, čo je v prípade end-to-end šifrovania nemožné. Vytvorenie backdoorov pre koncové šifrovanie by vytvorilo zraniteľnosti zneužiteľné ktoroukoľvek stranou. Zdá sa, že v Apple je koniec spokojných časov. Počítače Mac čelia novej vlne kybernetických hrozieb v podobe škodlivého softvéru na odcudzenie informácií. Infostealer je určený na získavanie citlivých údajov, ako sú heslá a údaje o kreditných kartách. Takéto hrozby trápili najmä používateľov so systémom Windows, no v posledných 2 rokoch sa čoraz častejšie zameriavajú aj na používateľov Apple počítačov. Jedným z významných príkladov je malware Banshee, ktorý zasiahol približne 100 miliónov používateľov spoločnosti Apple. Banshee preniká do systémov a získava poverenia prehliadača, peňaženky s kryptomenami, používateľské heslá a citlivé súbory. Často sa maskuje ako legitímny softvér, napríklad Chrome alebo Telegram, a šíri sa prostredníctvom phishingových stránok. Alarmujúce je, že Banshee sa predáva za $3,000. Jeho vývojári dokonca začlenili ukradnutý kód z antivírusového systému X-Protect spoločnosti Apple, aby zlepšili jeho skryté schopnosti. Ďalšou významnou hrozbou je Infostealer Poseidon, zodpovedný za 70% všetkých takýchto detekcií na počítačov Apple koncom roka 2024. Dokáže extrahovať údaje z viacej ako 160 peňaženiek s kryptomenami a kradnúť heslá z webových prehliadačov, správcov hesiel, aplikácií na prenos súborov a konfigurácií VPN. Výskumníci identifikovali 2 útoky nazvané SLAP a FLOP, zamerané na procesory Apple kompatibilné s technológiou ARM vrátane čipov EM2 a A15.
Zraniteľnosti využívajú slabiny v prediktore, load address prediktor, čo útočníkom umožňuje prístup k citlivým údajom, ako sú e-maily a história prehliadania. Útoky sa dajú vykonať prostredníctvom škodlivých webových stránok v prehliadačoch ako Safari a Chrome, čo zdôrazňuje potrebu spoľahlivých hardvérových bezpečnostných opatrení v aplikáciách umelej inteligencie. A už keď sme v oblasti umelej inteligencie, tamto ešte stále s bezpečnosťou hapruje. Výskumný tím spoločnosti Microsoft pre umelú inteligenciu neúmyselne odhalil 38 terabajtov súkromných údajov v dôsledku nesprávne nakonfigurovaného tokenu v úložisku GitHub. Odhalené údaje obsahovali súkromné kľúče, heslá a viac ako 30 000 interných správ Microsoft Teams. Bezpečnostní výskumníci preukázali, že na manipuláciu s modelmi umelej inteligencie, ako je Gemini spoločnosti Google, možno použiť nepriateľské techniky, ktoré ich prinútia ignorovať bezpečnostné pokyny a generovať škodlivý obsah. To poukazuje na zraniteľnosť veľkých jazykových modelov a potrebu spoľahlivých bezpečnostných opatrení. DeepSeek má ďalší problém. Údaje používateľov zdieľa s materskou spoločnosťou TikToku. Tajný prenos údajov odhalila Komisia na ochranu osobných údajov v Južnej Kórei. Komisia uviedla, že za každým, keď používatelia pristupovali k aplikácii DeepSeek, údaje sa automaticky odosielali na servery ByteDance bez ich vedomia alebo výslovného súhlasu. Hoci presná povaha a rozsah zdieľaných údajov zostávajú nejasné, odhalenie prinútilo juhokorejské orgány odstrániť DeepSeek z obchodov s aplikáciami. Zároveň sa uvažuje o sprísnení predpisov pre zahraničné spoločnosti pôsobiace v krajine. Report bezpečnosti pripravil tím Ellison Slovakia.